Je 27. december, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić dnes pri príležitosti končiaceho sa roka zoskupil okolo seba spolupracovníčky svojho kabinetu a vyjadril im vďaku a úctu za ich prácu, snahu, podporu a obetavosť, ktoré na svojom pracovnom mieste preukázali v poslednom období. Ako napísal na sociálnej sieti, celý rok bol náročný a ženy si zaslúžia pozornosť a poďakovanie za to, čo robili. Oni sú naša sila, pomáhali mi vo všetkom a profesionálne odvádzali svoju prácu, zverejnil prezident. V Belehrade sa dnes začalo s výstavbou Bio 4 kampusu. Ide o jedinečný projekt, ktorý podľa odhadov umožní Belehradu, aby sa stalo jedným z najznámejších bioekonomických miest centier v Európe. Na mieste, kde bude objekt vybudovaný, dnes ráno už stáli prvé stroje a prví robotníci. Prípravné práce začali 29. mája a celý objekt by mal byť hotový do konca roka 2026. Odhadovaná hodnota projektu je okolo 350 miliónov eur, pričom z Rozvojovej banky Rady Európy je zabezpečených 200 miliónov eur. Prezident Alexander Vučić spolu s premiérkou Annou Brnabičovou a ministerkou vedy, technologického rozvoja a inovácií Jelenou Begovičovou sa zúčastnia dnes na slávnosti pri príležitosti odovzdávania stavebného povolenia na objekt Bio 4 Campus. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že už v polovici budúceho roka môžu občania očakávať dodatočné zvýšenie platov a dôchodkov pod podmienkou, že bude rast v Srbsku pokračovať a že sa dosiahnú dobré výsledky, zverejnili dnes z ministerstva financií. Minister zdôraznil, že cieľom je rýchlo dosiahnuť sľúbenú úroveň platov a dôchodkov, čo je v priemere 1400 eur ohľadom platov a 650 eur ohľadom dôchodkov. Do piatka 29. decembra je otvorený termín, kedy sa úosmaci môžu prihlasovať na tretí voliteľný predmet v rámci tzv. Malej matury. Povinné testy budú riešiť z matematiky a materinského jazyka a ako tretí voliteľný predmet si môžu vybrať jeden z piatich ponúkaných: biológia, zemepis, dejepis, fyzika alebo chémia. Prihlasovanie začalo 1. decembra a realizovať sa môže z prostredia domova cez portál Moja stredná škola, alebo sa úosmaci mohli prihlásiť priamo v škole. V termíne od 22. do 26. januára si budú môcť žiaci overiť, či je ich vybraný predmet presne zaevidovaný, teda bez chyby, a ak náhodou k chybe pri registrácii došlo, odstrániť táto chyba sa bude môcť 29. a 30. januára priamo v škole od 8. do 15. hodiny. Skúšobný test z matematiky je na programe 22. marca. 23. je na pláne najprv skúšobný test z materinského jazyka a po ňom v rovnaký deň ich čaká ešte aj skúšobný test z vybraného predmetu. Keďže sa blížia novoročné sviatky, dávame vám do pozornosti pracovný čas Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič Zmaj v Starej Pazove. Ambulancia všeobecnej medicíny a pediatria v Starej Pazove budú v dňoch 1. a 2. januára otvorené od 8. do 14. hodiny. Otvorené tiež v tom čase, teda od 8. do 14. budú aj všeobecná medicína v Novej Pazove a v Starých Bánovciach. 1. a 2. januára od 8. do 14. hodiny budú otvorené aj lekárne pri Dome zdravia. Služba rýchlej zdravotnej pomoci bude mať posilnené služby. Počas vianočných pravoslávnych sviatkov, teda 7. januára, budú ambulancie v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach otvorené od 8. do 12. a tiež bude v tom čase posilnená služba rýchlej zdravotnej pomoci. Členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka tradičným vianočným večierkom zagratulovali k obecenstvu, k Vianociam a Novému roku. V programe si pripomenuli na všetky aktivity a úspechy ochotníkov.
Vianoce najčastejšie spájame s detstvom a darčekmi, s venšami, v ktorých si prajeme zdravie, šťastie, spokojnosť a radosť zo života, ako už žiaria práve deti, a preto úvodom vianočného večierka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka obecenstvu k sviatku zagratulovali najmladší. V programe vystúpili takmer všetky programové formy a jednotlivci, ktorí mali úspechy v roku, ktorý sa chýli ku koncu. Budem si spomínať na prvú cenu, na Leti piesne Leti. Tam som spievala viacej populárnejšie teraz, ale bolo to viacej rock a také. Ty máš rada aj také piesne? Áno. A v ktorých sa lepšie cítiš, keď spievaš? Ja veľmi ľúbim spievať, takže obidve veľmi ľúbim. Čo sa ti páči, tak? Áno. Tohto roku sme najviac úspešní boli, čo sa týka spievacké zložky nášho súboru alebo spolku. Takže sme, ako aj sami diváci videli, mnoho spievakov spievalo, že prečo spievalo, spievali preto, že si zaslúžili. Na rôznych od detských festivalov do zahraničných festivalov v Rumunsku, potom pivnici u nás a tak ďalej. Tanečníci, speváci, recitátori, divadelníci zúčastňovali sa početných súťaží, z ktorých sa vracali s odmenami. Okrem iného, Anna Jašová zvíťazila v Pivnickom poli. Predstavenie Kováči bolo v roku, keď si pripomíname 120 rokov divadla v Pazove, najlepšie v pokrajine, druhé v Srbsku a prvé na divadelnom Vavríne, o čom v programe hovoril režisér Alexander Bako. Recitátor Andrej Simendič obsadil prvé miesto na rozhlasovej súťaži, takže v Pazovskom spolku sú spokojní s aktivitami a úspechmi ochotníkov, lebo sa neúnavne pracovalo. Všetci sú úspešní, ďakujúc ich entuziasmu, práci, ale najdôležitejšie je, že spolok žije, Slovenský kultúrno-umelecký spolok, ďakujúc tým mladým entuziastom, že každý večer sú tu nejaké aktivity a vidno aj to, že rezultáty sú tu, čo sa dalo vidieť aj na dnešnom koncerte. Vianočným večierkom sa ukončili aktivity na tento rok. Ochotníci popriali obecenstvu zdravie a šťastie v novom roku, v ktorom ich očakávajú početné podujatia a zájazdy, na ktoré sa už pripravujú. Gastronomicko-turistické podujatie GastroSrem sa na rozdiel od minulých rokov tohto roku bude konať v netradičnom, ale peknom termíne od 29. do 31. decembra, teda posledné 3 dni v tomto kalendárnom roku. Je to už 6. ročník. Slávnostné otvorenie bude v piatok 29. decembra o 17. hodine na námestí Zorana Dindiča. V rámci výstavno-predajných stánkov sa predstaví veľký počet vystavovateľov a predajcov a tí budú aj z našej obce a okolia, ale aj zo širšieho okruhu a regiónu. Presný program je zverejnený na stránke gastrosrem.rs alebo na stránke rtvstarapazova.rs. Pre zaujímavosť spomenieme len niektoré obsahy programu, napríklad hudobné skupiny Herzenschluss, Laden Spritzer, Absolutno romantično, Alexandra Saška Padrov, a so starým rokom sa rozlúčime v spoločnosti speváčky Nadi Topčagičovej. Generálnym zastrešovateľom podujatia je Pokrajinský sekretariát pre regionálny rozvoj a medzinárodnú spoluprácu a lokálnu samosprávu. Tiež Ministerstvo turistiky a mládeže a organizátormi tohto podujatia sú obec Stará Pazova a turistická organizácia obce Stará Pazova. Víťazstvom nad Spartakom v prvom stupni pohára a potom ako klub Proletár odstúpil zo súťaže, basketbalisti Dunaja Staré Bánovce sa dostali do druhého stupňa, kde súťaží 8 klubov, po 2 z každého regiónu. Voľbou žrebu sa v štvrťfinále Dunaj na svojom teréne stretne s Dynamikom z Belehradu. Zápas je na programe dnes v hale Park v Starej Pazove so začiatkom o 19:30. Štvrtok slnečný, podvečer mierna oblačnosť, teploty od minimálnej dvojky vyskočia na maximálnych 11 stupňov. Slabúčky vietor pocítime prevažne z juhu a neskôr zo západu. Aj ďalšie dni teploty do 11 stupňov a malo by byť oblačno.
Ešte dve mená na záver. Dnes oslavuje sviatok mena Ján, zajtra Silvia. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia. Príjemný zvyšok dňa.